Ja mám tiež zodpovedného muža a nie je pritom mafián. On napríklad stratil mobil. A keďže až v januári môže dostať nový, lebo vtedy mu vyprší tá lehota, tak mu dali akýsi starý, čo niekto zahodil alebo stratil. A sme si pozerali na tom mobile SMS-ky a jedna SMS-ka bola: peniaze ti vrátim, už som za vodou. Verona predala zuby, ktoré jej dal urobiť bývalý manžel. Lebo najprv je ich rozbil. My ideme v divadle hrať mobil mŕtvého muža. No. Mne tento zoznam pripomenul takú jednu kartičku. Ja som to našla, sú to nejaké 2-3 roky, na pošte, na tom pultíku, kde sa vypisujú na pošte šeky, tak tam som vypísala. A tam si zrejme niekto zabudol zoznam vecí, ktoré mal cez deň vybaviť. A nepatrí sa, ale ja som si ho jednak prečítala aj za... Aj zobrala som si ho potom, ale nie, že by som chcela vybaviť, ale aby mi doma verili, že čo tam bolo napísané. Lebo taký klasický zoznam, bolo tam napísané tak pod sebou mama, topánky z opravy, garančka, nájomné a potom Don Corleone odčerviť. To sa mi tak strašne páčilo, lebo zrejme išlo nejakého kocúra alebo nejakého psa, ale mal nádherné meno, ale v tom zozname Don Corleone odčerviť. Ale to niekedy aj bosovia dostanú hlísty. Ale to je vždy lepšie. Vždy lepšie, ako keby tam bolo Don Corleone zabiť. Alebo vždy lepšie stratiť takýto zoznam, ako ja v detstve som stratila hriechy. Keď som išla na spoveď, tak som ich mala tiež napísať. A si nevedela si, to si nevedela na spoveď. Spomenúť si nevedela. Kto oni zostal? Zo skúseností. Ešte počet som nevedela.